Občas sa na to zabúda, aj keď mne sa to osobne stalo len raz. Dobre, takže ešte raz krásny večer. Pôjdeme dnes hneď k téme. Celý čas sa budeme baviť o doprave, konkrétne o projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské cesty, nebeské drahy. Moje meno je Jozef Vileš a so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 2,5 roka. Čiže za ten celý čas som si načítal veľmi veľa článkov a napozeral veľa videí. Tak myslím si, že mám dostatok informácií o tom celom a rád by som sa s vami všetkými dnes o tie informácie podelil. V krátkosti, čo sa týka dnešného webinára, tak najprv sa pozrieme na aktuálnu dopravnú situáciu, aké sú problémy, potom prečo má spoločnosť Skyway taký veľký potenciál, čo všetko prináša jej hlavné výhody. No a aj aktuálnu situáciu, čo sa týka projektu Skyway, ako sa to vyvíja za posledné mesiace. A úplne na konci sa pozrieme aj na príležitosť, ktorú nám tento projekt ponúka. Takže toľko v skratke, poďme už k našej téme. Takže najprv, čo sa týka tej dopravnej situácie, verím, že mi mnohí dáte za pravdu, že z roka na rok sa tá doprava nevyvíja dobrým smerom. Priam by som povedal, že je to stále horšie a horšie. To mi potvrdzujú ľudia, hlavne z okolia Bratislavy, že stále je to horšie a ešte teraz im majú uzavrieť nejaké hlavné ulice. Takže o to bude väčší problém na tých cestách. Tie dopravné zápchy sú na dennom poriadku, nielen v Bratislave, ale aj v iných mestách na Slovensku a aj samozrejme celosvetovo. Čiže najhoršie na tom je automobilová doprava, ale nie sú výnimočné vôbec ani meškania vlakov, či už u nás, alebo v zahraničí. Samozrejme, že meškajú občas aj letecké spoje, čiže celkovo tá doprava nefunguje tak, ako by mala. Čo sa týka toho, je problém aj s parkovaním, no a aj s ďalšími vecami, nebudem to dopodrobná rozoberať. Prečo vlastne som načrtol túto situáciu? Tak hlavne preto, že naposledy taká veľká vec, čo sa udiala v tej doprave, boli práve lietadla. Keď sa vlastne vymysleli lietadla, tak to bola taká nová prelomová doprava. Ale je tomu už dosť dávno, čo sa to stalo a odtedy sa nič také výnimočné na tom celom dopravnom trhu neudialo. Samozrejme, že sú rôzne inovácie. Teraz najnovšie vo veľkom sa začínajú riešiť elektromobily alebo tie autonómne autá, kde vlastne už nebude musieť byť šofér a to auto bude samo riadiť. Ale najväčší problém je, čo sa týka tej hustoty tej dopravy na tej našej zemi, pretože skoro všetko chodí po zemi, či sú to vlaky, električky, metro, potom autobusy, auta a ďalšie dopravné prostriedky. No a tým pádom už je problém, že tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať. A preto jediná vlastne nevyužitá plocha nám zostala tá druhá úroveň. Tak ako to vidíte pred sebou, presne tento priestor ide využívať Skyway na novú inovatívnu dopravu, ktorá bude nadúrovňová, to znamená bude na tej druhej úrovni, v rôznej výške nad zemou. No a preto to má taký potenciál, že tu nebudú žiadne prekážky a nejaké iné obmedzenia. K tomu si neskôr povieme samozrejme viac. Čo chcem zdôrazniť hneď na začiatok, bavíme sa o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín a taktiež je stále viac informácií o tomto projekte aj v médiách, či už v rôznych časopisoch, novinách, alebo už aj na rôznych televíznych kanáloch. Minule o tom vysielala japonská televízia, austrálska a aj v ďalších krajinách.
toľko na úvod úplne stačí. Poďme teraz k osobe, ktorá vlastne vymyslela celú tú novú dopravnú technológiu. A je to pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. Na tom to je celé postavené. Celkom v krátkosti poviem, že on je, dá sa povedať, genius vo svojom obore. Za svoju činnosť získal viacero významných ocenení, diplomov, certifikátov či rôznych vyznamenaní. No a je držiteľom vyše stovky vynálezov a okolo 80 patentov už má zaregistrovaných po celom svete a taktiež napísal mnoho publikácií a rôznych vedeckých prác. Čo chcem však zdôrazniť pri jeho mene, je, že on sa touto technológiou zaoberá skoro celý svoj život. Mám na mysli ten aktívny život, čiže po vysokej škole sa už začal zaoberať touto strunovou technológiou a celkovo už je to vyše 40 rokov. Čiže takto sa na to treba pozerať, že to nie je nejaká nová vec. Samozrejme, najdôležitejšie sú tie posledné roky. Zhrnul by som to, že asi najviac sa toho udialo za posledné 3 roky, ale celú túto myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov a aj preto je to prepracované do najmenších detailov. A ja verím, že presne tak, ako to je nasmerované, že v najbližších rokoch celý svet uvidí, aká to je výnimočná dopravná technológia. Ešte krátko k nemu, tak teraz som vám do chatu dal jeho osobnú stránku. Pre tých ľudí, koho to zaujíma viac, tak odporúčam potom, viete si pozrieť na jeho osobnej stránke ďalšie informácie, kde vlastne si viete pozrieť aj tie úplne jeho začiatky. Poďme teraz k tým technickým otázkam. Ako som povedal, je to celé postavené na strunovej technológii. To znamená, že vo vnútri sú oceľové lana, sú to predpäté struny a celé je to zaliaté v betóne. Ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že táto dopravná technológia je použiteľná za každého počasia, či bude vonku plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov. Dokonca to odolá aj vlne tsunami o výške 20 metrov, narazovému vetru až vyše 200 km za hodinu a aj zemetraseniu okolo 8 stupňov Richterovej stupnice. Čo sa týka toho predpätia, tým, že tie strúny, tie oceľové lana sú predpäté, tak vďaka tomu to zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Tá konštrukcia vôbec nie je taká masívna ako napríklad železničné mosty, napriek tomu, že je to na pilieroch, ale celkovo aj tá výstava bude veľmi lacná a rýchla. A naviac tá koľajnica je dokonale hladká, čo vlastne zaručuje, že vieme dosahovať vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. No a pri hyperrýchlostnej doprave to bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu. K ďalším tým technickým veciam spomeniem už len, že je tam vyvinutý aj špeciálny systém proti vykoľajeniu. Tu je to zakružkované, také bočné koliesko. To znamená, že tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako klasické vlaky. Tá bezpečnosť je tu na najvyššej možnej úrovni. Čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso. To vymyslel pán Junický, na to má aj patent. A bude to fungovať na podobnom princípe ako dynamo, to znamená, že točivým momentom si to bude vyrábať do určitej miery elektrickú energiu, ktorá bude hlavná na ten pohyb. No a taktiež na tú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely. A to bude vlastne znásobovať výrobu tej elektrickej energie, ktorá vlastne bude slúžiť ako ten hlavný pohon. Ja som to videl aj osobne v Bielorusku, tú veternú turbínku a tie solárne panely.
Takže nie je to niečo, o čom sa len nejako hovorí. Preto som to aj spomenul, že na internete nájdete o tomto projekte aj veľa negatívnych a rôznych kritických informácií, ale málo ktoré sa zakladajú na pravde. Sami dobre vieme, že na internete celkovo prevláda taký ten negativizmus a tí rôzni hejteri sú v rôznych skupinách. To sa netýka len tohto projektu, ale týka sa to či celebrit, či nejakých ďalších firiem. Osobne si myslím, že ani neexistuje žiadna firma na svete, ktorá nemá nejaký negatívny komentár na internete. Keďže tam je sloboda slova a prejavu, tak svojím spôsobom každý si tam môže písať, čo chce a hlavne keď to uvádzajú anonymní ľudia, tak treba si overovať samozrejme fakty. Poďme už k najdôležitejšej veci dnešného večera, a to je komplexnosť tej danej dopravy. Tu rád spomínam, že doteraz neexistuje ani jedna firma na svete, ktorá by komplexne zastrešovala celú dopravu. Je veľa firiem, ktoré vlastne pôsobia na tom dopravnom trhu, ale každá jedna firma sa zaoberá len tým určitým segmentom. Napríklad letecké spoločnosti riešia len leteckú dopravu, železničné zase len železničnú a tak ďalej. A preto tu je obrovská medzera na trhu, ktorú vlastne Skyway chce využiť a ide riešiť komplexne dopravu ako takú. Cez 5 rôznych typov dopravy, z toho 4 typy už sú pripravené. No a piaty je ten hyperrýchlostný, ktorý bude mať tú rýchlosť 1250 km za hodinu. Ten sa začne vyvíjať v najbližších rokoch, ale podstatné sú teraz tie 4, ktoré už sú pripravené a tie si v krátkosti aj rozoberieme. Aby ste potom mali po tomto webináre lepšiu predstavu, ako to vyzerá v skutočnosti, tak teraz som vám dal krátke video dole do chatu, má zhruba 4 minúty. Každému, kto prvýkrát počuje o tejto novej technológii, tak odporúčam si na ten link kliknúť a po tejto večernej prezentácii si to určite pozrite, pretože budete mať jasnú predstavu, o čom to celom je. Ako platí, je stále lepšie raz vidieť, ako 100-krát počuť. Čiže 4 typy dopravy. Ako prvá je mestská a medzimestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava a turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava. Čo sa týka takej tej nosnej, tak medzi nosné dopravy určite bude patriť mestská a medzimestská doprava. Čo sa týka tej mestskej, tak to bude hlavne doprava ako v rámci miest, hlavne tých veľkých, ale aj menších. Čiže bude to ako klasická mestská hromadná doprava, len na tej druhej úrovni nad zemou. Rýchlosť tu bude až do 150 km za hodinu, v priemere zhruba tých 70 až 80 km, čo je veľmi dobrá rýchlosť, ak to porovnáme napríklad s automobilovou dopravou, kde cez veľké mesta neprejdeme v priemere ani 30 km rýchlosťou. Čo sa týka vzdialenosti, tak tie trate sa budú budovať maximálne do 200 km, čiže hlavne na kratšie úseky, ale dajú sa prepojiť aj od seba blízko vzdialené mesta, prípadne doprava z letísk priamo do centra a podobne. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak rýchlosť tam tiež bude veľmi významná, až do 120 km za hodinu. A hlavne budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály. Či už je to tuhý tovar, alebo nejaký materiál, potom sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet
celé palety alebo celé kontajnery. Čo sa týka tej kontajnerovej dopravy, tak už sa začala budovať nákladná kontajnerová trať v Emirátoch a tam prebehne aj tá certifikácia. No a čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť až do 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A hlavne tá vysokorýchlostná aj nákladná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km a aj viac. No a prepoja sa od seba aj ďaleko vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca táto doprava sa dá vlastne vybudovať aj cez more, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť prístavy, tak sa potiahne tá trať kľudne aj 10 km od pobrežia a potom sa ten tovar bude nakladať a vykladať priamo z lode. To bude veľkou konkurenčnou výhodou, lebo niečo také nevie poskytnúť žiaden dopravný systém v súčasnosti. No a čo sa týka tej štvrtej dopravy, tak to je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Tá má podobné charakteristiky ako tá mestská, rýchlosť do 150 km za hodinu, vzdialenosť do tých 200 km. Toto je model pre dvoch ľudí, volá sa Unibike. A tento bol prvýkrát spustený, konkrétne to bolo v novembri 2016. Čiže toto sú reálne obrázky. V tom videu to uvidíte, keď si to potom pozriete. Budú rôzne modely, čiže maximálne pre dvoch a štyroch ľudí. No a bude táto doprava vyhliadková sa dá postaviť takmer kdekoľvek, či sa prepoja dve dedinky medzi sebou. Dá sa to vybudovať aj v horách, ponad rieky, jazera, potoky, na vyhliadkových miestach, v zoologických parkoch, respektíve v parkoch a v zoologických záhradách, pardon. Potom aj na nejaké obhliadky miest. A bude sa to dať aj individuálne prispôsobiť podľa požiadaviek objednávateľov. Na to, aby táto doprava sa začala budovať postupne po celom svete, tak samozrejme, že je potrebná certifikácia. Kvôli tomu sa začal v roku 2015, konkrétne koncom roka 2015, budovať Ekotechnopark. Teraz pred sebou vidíte plánik, kde sú vlastne tri testovacie trate. Celkom naľavo je nákladná trasa, v strede je mestská, tá bola prvá dokončená a je aj certifikovaná. No a celkom napravo je vysokorýchlostná trasa. Tam je len začatý prvý úsek, ale nakoniec sa tá vysokorýchlostná trasa celá vybuduje v Emirátoch. Tam už sa začala výstavba a tento rok sa má aj dokončiť ten prvý úsek 25-kilometrový, kde prebehne potom testovanie, následne certifikácia a daný úsek sa potom predĺží až do dĺžky 60 km a potom už sa bude využívať normálne v ostrej prevádzke. Čiže Emiráty majú veľký záujem, je tam viacero projektov pripravených a tam sú projekty už dohodnuté už za vyše 10 miliard dolárov. Čiže Emiráty chcú túto novú inovatívnu dopravu využiť vo svoj prospech a komplet celé Emiráty zastrešiť týmto novým dopravným systémom. Čo sa týka toho ekotechnoparku, tak je na rozlohe 36 hektárov v mestečku Marina Gorka v Bielorusku. Ja osobne som tam bol už trikrát. No a tu ešte vidíte obrázky, taký ten historický vývoj v čase. Najprv sa tam dávali len také tie hlavné piliere, potom koncom roka 2016 vlastne bol spustený prvýkrát ten dvojmiestný unibike. V máji roku 2017 už bol tento 14-miestný unibus prvýkrát nasadený do prevádzky. No a teraz už celkovo Skyway má nejakých 9 dopravných prostriedkov vyvinutých, z toho je väčšina
certifikovaných, no a samozrejme, že vyvíjajú sa ďalšie veci. Všetko to pôjde postupne, aj tie trate sa potom v celom svete budú budovať postupne, čiže takto to je všetko naplánované. Čo sa mne osobne páči, že firma o sebe dáva stále viac a viac vedieť, pravidelne sa zúčastňuje na rôznych konferenciách, výstavách a ďalších dôležitých udalostiach týkajúcich sa dopravy. Jednou z takých udalostí bol aj InnoTrans. Je to medzinárodná výstava okoľajových systémov. Dá sa povedať, že je to najdôležitejšia výstava z tohto pohľadu. Koná sa raz za 2 roky, konkrétne v Berlíne. Skyway sa už druhýkrát zúčastnil tejto výstavy. Prvýkrát to bolo v roku 2016. Vtedy predstavili verejnosti ten dvojmiestny unibike a 14-miestny unibus. Čiže vtedy prvýkrát o sebe dali vedieť. No a teraz už upútali pozornosť celého sveta, pretože v septembri 2018 vystavovali tento vysokorýchlostný model, ktorý bude mať tú rýchlosť 500 km za hodinu. Je to funkčný model, vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Dokonca bol aj taký článok v médiách, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. No a mňa osobne veľmi prekvapil tento dopravný prostriedok. Fakt je to veľmi luxusný dopravný prostriedok, konkrétne to má vychytávky ako napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, potom dá sa tam nastaviť osvetlenie, klimatizácia, pred sebou má každý cestujúci obrazovku, kde si vie pozrieť nejaký film z tých najnovších alebo pustiť obľúbenú hudbu. Dokonca tam je aj webkamera, čiže bude tam aj internet a človek vie byť spojený s rodinou a podobne. Fakt, no a samozrejme, bude to mať kadejaké kamerové systémy, senzory, radary a tak ďalej. Čiže všetky tie najnovšie technológie, aké v súčasnosti sú vyvinuté. Čo sa týka ďalšieho dopravného prostriedku, ktorý vystavovali na tom InnoTranse, tak to je takýto trojsekciový unikár. Do každej sekcie vojde 6 ľudí, sú tam miesta len na sedenie, čiže dokopy do takého trojsekciového unikáru vojde presne 18 ľudí a bude sa využívať na tú mestskú dopravu, čiže na dopravu v mestách. Ďalšou významnou udalosťou minulého roku bol Ecofest, ten sa koná pravidelne už v tom Ekotechnoparku v Bielorusku. Toto bol už tretí ročník a čím bol významný, tak tým, že sa na ňom zúčastnilo až okolo 5000 ľudí z celého sveta a z toho vyše 2000 ľudí sa malo možnosť na tom previesť. Pre 99% ľudí to bolo prvýkrát v živote. Čiže svojím spôsobom aj písali históriu tohto projektu. A fakt je to zaujímavý pocit sa na tom voziť, pretože je to veľmi tiché, plynulý chod, no a aj pohodlné. A určite aj ja osobne si viem predstaviť, že by takto ľudia pravidelne cestovali, či už do práce, na výlety a podobne. Ja verím, že raz takúto dopravu budeme mať aj na Slovensku a aj v Česku, aj keď sami dobre vieme, že u nás nie je ľahké presadiť takéto novinky, ale verím, že sa to presadí aj u nás a že tá vôľa od tých hlavných predstaviteľov nášho štátu bude. Čo chcem ešte povedať k tomu Ecofestu je to, že mohli sme tam všetci vidieť na vlastné oči aj takýto dron. Je to prerubený vrtuľník K-26. Je to svetový unikát, pretože dolet má až okolo 3,5 hodiny a nosnosť takmer 1,5 tony
A s takýmito parametrami doteraz nikto iný nevyrobil žiaden podobný dron. Čiže aj o tento dron už je záujem z viacerých strán, pretože tento dron sa dá používať či v stavebníctve, či na rôzne záchranárske práce. Takže bude to aj predajný artikel. Skyway ho bude predávať, samozrejme. Ale ešte sa rieši certifikácia a ďalšie nejaké veci s tým spojené. No a prečo to Skyway vyvinul, tak samozrejme hlavne preto, že tento dron bude pomáhať pri vlastne výstavbe a hlavne v tých ťažko dostupných terénoch, kde sa nebudú musieť používať helikoptéry, čo je veľmi drahá záležitosť, ale takéto drony a tým pádom tu bude veľká úspora nákladov aj priamo pri tej výstavbe. Bol tam už vystavený aj ďalší nový dopravný prostriedok Univin. Ten je podobný ako ten malý Unibike, ale ešte ľahšia a trošku menšia konštrukcia. Toto sa dá fakt postaviť skoro všade. Konkrétne Švajčiari majú záujem nahradiť takýmto systémom starú lanovku v mestečku San Bernardino. Daný projekt už je podpísaný. No a už sa tam doťahujú posledné veci a ešte tento rok má začať výstavba. Samozrejme, že o niektorých veciach sa hovorilo už aj dávnejšie, ale keď sa bavíme o tej reálnej výstavbe, tak to nie je také jednoduché, ako si mnoho ľudí myslí, že niečo sa podpíše a že hneď na druhý deň sa ide stavať. Takže vôbec to takto nefunguje, tam treba x povolení a ďalších vecí. A ešte keď sa to týka Európy, tak kde je veľmi veľká byrokracia, tak vybaviť všetky tie papiere nie je len tak. A preto aj u nás, keď sa to bude raz stavať, tak tiež to nebude behom pár týždňov, ale skôr by som povedal, že to je otázka pár mesiacov, možno aj jedného, dvoch rokov, kým sa všetko doladí, aby sa nejaký ten projekt mohol budovať. Tu ešte vidíte, že som mal tú česť sa osobne stretnúť aj s pánom Junickým. Ja si to veľmi cením, pretože fakt je to taká charizmatická osoba a ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý ten projekt a on to nerobí kvôli peniazom, aj keď samozrejme, že budú z toho slušné aj peniaze, ale celkovo má vyššie ciele a tým hlavným cieľom je svojím spôsobom aj záchrana planety. Pretože keď sa zlepší dopravná situácia a tento projekt je aj veľmi ekologický, čiže nebude sa znečisťovať životné prostredie, tak určite to pomôže. A celkovo má už rozpracovaný aj vesmírny projekt Spaceway, ktorým by to všetko malo vyvrcholiť a tam je hlavným cieľom vyvážať škodlivý odpad do vesmíru a tam by sa to všetko malo likvidovať. Najprv však treba vybudovať kompletne dopravu na Zemi a potom môžeme ísť do vesmíru, čo bude samozrejme aj o oveľa väčších peniazoch. Takže toľko k tomu. No a ďalšou konkurenčnou výhodou je aj to, že na každú jednu koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva dopravné typy, pretože sa používa závesný systém, to znamená, že je to na tej koľajnici zo spodu zavesené, alebo návesný systém, že je to z vrchu na tom položené. Vieme takto dať na tú koľajnicu ktorýkoľvek z tých štyroch základných typov. Tu konkrétne je z vrchu tá vysokorýchlostná doprava, v popredí zo spodu je mestská doprava a vzadu zo spodu je nákladná doprava. Napríklad také špecifikum tej kontajnerovej dopravy je aj to, že tá vie byť aj z vrchu, aj zo spodu. Tak tá vysokorýchlostná vie byť len ako návestný systém, čiže z vrchu. Dokopy to je systém 4 v jednom a toto nevie poskytnúť žiadna konkurenčná firma alebo nejaký iný dopravný systém. No a
vôbec cieľom Skyway nie je nejako teraz konkurovať všetkým ostatným dopravám a aby postupne zanikli, ale hlavným cieľom spoločnosti Skyway je zlepšiť a zefektívniť tú celkovú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a aj ekologickejšie, čiže s prihliadnutím na to životné prostredie. No a čo ešte chcem povedať je to, že bude samozrejme zabezpečená aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Napríklad príde tá trasa treba z letiska do centra mesta, tam ľudia prestúpia na metro a už tým metrom sa budú pohybovať v rámci centra mesta. Bude sa to dať rôzne kombinovať a rôzne prispôsobovať už podľa toho, kde je aká vybudovaná dopravná technológia alebo ten dopravný systém. Čo sa týka tohto obrázku, tak ten najlepší dokladuje to, čo som hovoril, že daná doprava je použiteľná takmer kdekoľvek, dokonca aj na púšti. Preto toto zaujalo hlavne tie arabské krajiny, ktoré majú dosť nehostinné podmienky. Sú to krajiny pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia alebo Spojené arabské emiráty. Hlavne tie dva posledné menované štáty majú eminentný záujem o tento nový druh dopravy. No a vďaka tomu, že nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, tak o to je jednoduchšia výstavba, pretože všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. A tak, ako sa to dá postaviť na púšti, tak sa to dá postaviť treba aj na Sibíri, kde sú extrémne mrazy, čiže fakt túto dopravu vieme postaviť takmer kdekoľvek na svete. Samozrejme nie úplne všade, pretože sú miesta, kde sa nedá postaviť asi žiadna doprava, ale bude to mať veľkú výhodu oproti všetkým súčasným dopravným systémom, lebo napríklad na púšti sa nedajú postaviť ani asfaltové cesty, ani železnica, ani metro a podobné veci. A preto na mnohých miestach na Zemi nefunguje doteraz žiadna doprava, ale na mnohých z týchto miestach bude môcť byť postavený Skyway. Dokonca bude môcť byť postavený aj v chránených územiach, pretože Skyway doprava je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že ho nebude znečisťovať a ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže takéto estakády vieme postaviť napríklad aj v korytách riek alebo potokov, aj v horách a na rôznych miestach na Zemi a nebude to znečisťovať to životné prostredie. Dôsledky plošného zavedenia sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín. Prvá skupina sú sociálne dôsledky. Samozrejme, že tým, že je to nová vec a budú sa potom ľudia podieľať či už pri výstavbe, ale aj potom pri tej prevádzke, tak sa zvýši zamestnanosť. Celkovo to bude mať aj priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa bude stavať. Zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu. No a čo zaujíma nás najviac občanov, tak sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. To znamená, že budeme sa mať lepšie a svojím spôsobom vieme získať aj čas, pretože ak sa budeme prepravovať rýchlejšie do práce a kdekoľvek inde, tak vieme ušetriť aj ten náš drahocenný čas. Napríklad ten, kto chodí denne 2 hodiny do práce a dokázal by túto istú cestu absolvovať o polovicu rýchlejšie, tak by získal hodinu každý deň naviac. A to je určite zaujímavé, pretože nikto nevie ten čas nejako inak získať. A myslím si, že práve ten čas
je úplne najdôležitejší, čo máme ako ľudia, pretože môžeme stratiť peniaze, môžeme stratiť kamarátov, rodinu, čokoľvek, ale ak stratíme ten čas, tak ten nám nikto už nevie nejako nahradiť. No a čo sa týka tých ekologických dôsledkov, tak nebude tu žiadne znečistenie životného prostredia, žiadne výfukové plyny, nejaké posypové soli na cestách alebo nejaké mikročastice z poškodených pneumatík a ďalšie veci, ale nebudeme ani nejako brániť zvieratám vo voľnej migrácii. To znamená, že popod tie trate sa budú voľne pásť rôzne zvieratá podľa toho, kde na akom území budú postavené tieto trate. No a veľmi dôležitou vecou je aj otázka bezpečnosti, pretože napríklad len na cestách ročne zomrie už vyše 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli všetkým dopravným nehodám a katastrofa ročne. To sú veľmi vysoké čísla a práve jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je aj to začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak sa bavíme o Skyway, tak sa bavíme o nulovej nehodovosti. Dokonca v porovnaní s automobilovou dopravou, ktorá je najrizikovejšia a najnebezpečnejšia, tak bude Skyway až 10 000 krát bezpečnejší. A to z troch hlavných dôvodov. Prvý, tým, že to vlastne je doprava na tej druhej úrovni, tak nehrozí žiadna zrážka s nejakým dopravným prostriedkom. Pretože väčšina dopravných prostriedkov chodí po zemi a lietadla sú veľmi vysoko. Ďalšia vec, nehrozí zrážka ani s chodcami. My ľudia tiež zatiaľ nevieme lietať a chodíme len po zemi. No a tretia vec, že nehrozí zrážka ani so zvieratami. Či jeleň, srna, diviak, pes a tak ďalej. Bežne skočia do cesty a ten šofér už nedokáže zabrániť zrážke a niekedy sú až katastrofálne následky. Tak takéto veci sú všetky vylúčené. Už len tým, že tá doprava bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. No a je tam aj ten špeciálny systém proti vykoľajeniu a ten tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Takže bavíme sa o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Aj preto, či sa niekomu páči, že či ten Skyway tu má zmysel a nejaký potenciál, tak už len kvôli tej bezpečnosti by sme ho mali všetci chcieť, aby bol aj na Slovensku, aj v ďalších krajinách a samozrejme čím skôr. No, sám som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať, hlavne u nás, ale v zahraničí je o to stále väčší a väčší záujem a už teraz je pripravených vyše 200 projektov po celom svete. No a prichádzame už k tým konkrétnym projektom. Na tejto fotke môžete vidieť pána Junického v strede s arabskými šejkami. Práve v tom arabskom svete je teraz veľký záujem. No, sú už podpísané rôzne dohody, zmluvy a memoranda. Takže v tom arabskom svete sa to určite bude budovať. Na ľavej strane máte vypísané všetky výhody, ktoré Skyway prináša. Väčšinu som už spomenul, že budú nízko náklady na výstavbu, na prevádzku. Nespomenul som dnes ešte, že celý ten systém bude plne automatizovaný. To znamená, že nebude tam sedieť žiaden šofér a všetko bude ovládané cez počítače a satelity. Tým pádom tu nehrozí nejaké zlyhanie ľudského faktora, čo je napríklad najčastejšia príčina leteckých nešťastí. Vysokú rýchlosť som spomínal, no a ešte spomeniem posledný bod, ten je veľmi významný, a to je rýchla návratnosť investície. Samozrejme, že toto najviac zaujíma investorov, čiže tých, po väčšine to budú jednotlivé krajiny,
ktoré vlastne budú chcieť tieto trate stavať, tak mestská doprava bude mať návratnosť zhruba okolo tých 3 rokov a vysokorýchlostná trasa nejakých 7 rokov. To sú veľmi dobré doby návratnosti, pretože ak to porovnáme treba s výstavbou diaľníc, železníc alebo metra, tak tam sa bavíme o dobách návratnosti 15, 20, 30 a niekedy aj viac rokov. A aj preto si to mnohé krajiny nemôžu dovoliť. Naviac napríklad taká výstavba diaľníc, hlavne u nás, trvá veľmi dlho. A samozrejme je aj drahá, takže aj preto máme tú dopravu v takom zlom stave, ako máme. Čo sa týka tých konkrétnych projektov, tak tu je napríklad projekt na líniové mestečko, čo je ešte niečo viac ako len vybudovanie nejakej jednej trasy, pretože momentálne tam majú v tom Abu Dhabi takýto púštny ostrov, ten sa dá celý zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém so všetkým, čo s tým súvisí. Napríklad tie piliere budú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, čiže v tom sa bude aj bývať, ľudia si tam budú prenajímať byty a odtiaľ sa budú priamo prepravovať v rámci toho ostrova alebo aj na pevninu, treba za prácou, za rodinou a podobne. Čiže všetko to bude poprepájané. No a tým pádom, že to bude spojené aj s developerskými projektami, tak to bude ďalší príjem pre firmu. A čo sa týka tých líniových mestečiek, alebo po anglicky smart cities, alebo inteligentné mesta, tak bude tam prevládať príroda, zeleň a takéto nádherné prostredie. Čiže určite je to zaujímavé, hlavne pre tie ďalšie generácie, kde určite bude lepší, zdravší a aj čistejší svet. Čiže to, aby ste mali predstavu, ako budú tie smart cities vyzerať. Čo sa týka ďalších projektov, tak veľa projektov už je pripravených aj v Rusku. Toto je jeden z nich pre mesto Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Čiže aj tu vidno nadväznosť na tie súčasné dopravné systémy, ktoré používame. No a ďalším snímkom je situácia v Austrálii. Konkrétne, čo sa týka Austrálie, tak najdôležitejší človek v Austrálii je tento pán, ktorý sa volá Rod Hook. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie a má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych projektov v doprave, či to sú viadukty, mosty a podobne. A je veľký nadšenec a podporovateľ tejto technológie. Úzko spolupracuje priamo s pánom Junickým. Aj s ním som mal tú čest sa stretnúť. Bolo to konkrétne na Inotrance v roku 2016 v Berlíne. Veľmi zaujímavý pán a on je ten najdôležitejší človek v Austrálii a tam už bola aj založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. On naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook and Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe v tej Austrálii. Toto je jeden z tých najnovších snímkov, ktoré som zaradil do webináru, pretože toto už je situácia v Emirátoch. Za posledné týždne, možno aj mesiace by som už povedal, tak prišlo veľa informácií práve z tých Emirátov. Bola tam aj výstava v Dubaji. No a tento pán je premiér a viceprezident Emirátov, čiže jeden z najdôležitejších ľudí priamo v Emirátoch, je veľmi bohatý. A pred ním sedí korunný princ, jeho syn,
Takže majú záujem o túto technológiu. Tieto obrázky boli zverejnené vo viacerých médiách priamo v Emirátoch, čiže teraz kvázi nám robia aj veľkú reklamnú kampaň, čo je samozrejme dobre. No a hlavne, ak sa táto doprava tam začne budovať a bude postavený prvý projekt, tak až potom osobne si myslím, že celý svet zbystrí pozornosť a náramne sa zvýši ten záujem o túto novú inovatívnu dopravu. Osobne sa už neviem dočkať toho, ale už teraz je viacero krajín nedočkavých a chcú riešiť túto dopravu. Skúsim aspoň narýchlo vymenovať tie krajiny, ktoré už prejavili záujem. Takže Japonsko, India, Indonézia, Filipíny, Mongolsko, Nigéria, Pobrežie slonoviny, Keňa, potom Uruguay, Chile, Brazília, Argentína, USA, Kanada, Švajčiarsko, Turecko, Bielorusko, Rusko. Tých krajín je veľa, ani ich nedokážem všetky vymenovať, ale len aby ste mali akú takú predstavu. Poďme teraz k dôležitým dokumentom a rôznym tým certifikačným veciam. Tak veľmi dôležitý dokument spoločnosť získala dňa 11. februára roku 2016, kedy samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Konečne sa pán Junický po 39 rokoch tvrdej a usilovnej práce dočkal uznania aj od vlastnej krajiny. Dokonca táto doprava má prvky až takej prelomovej či revolučnej dopravy. A ja verím, že v najbližších rokoch sa to bude postupne budovať v jednotlivých krajinách po celom svete. A do 15-20 rokoch takéto trate budú možno v každej krajine na svete. Pardon. Dneska som bol na lyžovačku, takže som nestihol vypnúť zvonenie. Dobre, ospravedlňujem sa za malé vyrušenie. Poďme ešte k tým certifikátom. Tu chcem spomenúť, že Skyway už získal viacero dôležitých certifikátov, ako je napríklad ISO 9001, ISO 14001 a ďalšie. Ale najdôležitejšie certifikáty sú už pre konkrétne dopravné prostriedky. Či je to pre Unibike, ktorý bol a Unibus, ktoré boli certifikované 15. decembra roku 2017. Odvtedy už boli certifikované aj ďalšie dopravné prostriedky a tá certifikácia je vlastne potrebná na to, aby sa tie trate mohli začať budovať postupne v jednotlivých krajinách. No a prichádzame už do tej záverečnej a verím, že do tej najzaujímavejšej časti. Doteraz som vám celý tento projekt predstavoval z hľadiska zákazníkov alebo cestujúcich, čiže čo všetko to prinesie ľudstvu, ako nám to pomôže, už bez ohľadu na to, kde tie trate budú postavené. Ale je tu aj veľmi zaujímavá príležitosť s tým spojená a to, ak každý vidí ten obrovský potenciál, ktorý tento projekt prináša a čo všetko môže zmeniť v tej doprave a aké problémy sa vďaka tomu môžu vyriešiť, tak každý sa sám za seba môže rozhodnúť, že chce finančne podporiť tento projekt. Takáto jedinečná príležitosť tu ešte nikdy nebola a je ťažko povedať, čo bude v budúcnosti, ale ja mám dosť veľké skúsenosti s rôznymi projektami. Možno vyše 50 projektov za posledných 10 rokov sa mi dostalo i pod ruky v úvodzovkách a nie je to len môj názor, ale aj veľa iných ľudí sa vyjadrilo, že toto je asi najväčšia šanca, ktorá k nám prichádza, pretože
cez tento systém, respektíve táto spoločnosť Skyway sa rozhodla využiť systém crowd investingu, to je kolektívne investovanie alebo aj ľudové financovanie, a zbiera peniaze na to, aby mohla dokončiť a sfinalizovať výskum, dobudovať ekotechnopark a potom, aby sa vlastne začala už tá reálna výstavba. Na oplátku sa zavezuje firma vyplácať potom dividendy všetkým svojim investorom, čiže tým ľuďom, ktorí podporia finančne tento projekt. Ja osobne ho podporujem od začiatku, čiže konkrétne od júna roku 2016 do teraz. A za tú podporu sa vlastne kupujú balíčky podielov. Je tu priamo majetková účasť vo firme, čiže my všetci, čo to podporujeme, sme spoluvlastníci tejto technológie. Dá sa povedať, že sme spolupodielníci. Sú rôzne balíčky. Pred sebou teraz vidíte také špeciálne. Tento je veľmi výhodný, kde sa investuje 3x po 1000 dolárov. Alebo potom 2x 300 dolárov. Ale ja sa pristavím pri dvoch hlavných možnostiach, ako vstúpiť do projektu. A to sú splátkové balíčky alebo jednorazové balíky, ktoré budú na ďalšom snímku. Takže poďme najprv k splátkovým balíkom. Je 8 tých splátkových balíčkov, z toho sú 4 základné, to sú tie na spodku. Tento projekt je fakt dostupný takmer pre každého, pretože najnižšia investícia je 25 dolárov mesačne, potom druhý balík je 50 dolárov mesačne, 100 dolárov, 200 dolárov mesačne, alebo potom pre väčších investorov sú balíčky 500 mesačne, 1000 dolárov, 2500 alebo aj 5000 dolárov mesačne. Najväčšou výhodou tých splátkových programov je to, že nie je potrebná tá celá investícia naraz, ale spláca sa to postupne v mesačných splátkach. Trošku vám približím tento balíček, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku a veľmi výhodný. Čiže splátka je 200 dolárov mesačne po dobu 10 mesiacov. To znamená, že celková investícia je 2000 dolárov. Dokopy investor, keď to celé splatí, získa 78 tisíc podielov. Čiže tie podiely sú vlastne budúce akcie. Firma plánuje vstup na burzu cez IPO. A potom, keď už pôjde firma na burzu, tak to budú reálne obchodovateľné akcie. Nominálna hodnota každého podielu je 1 dolár. Samozrejme, reálna hodnota ešte taká nie je. Tá bude vtedy, keď sa pôjde na burzu. No a je tu ešte spomenuté číslo, diskont, koeficient alebo po slovensky zľava. Tak tu je uvedené 39, ale ak investor chce získať ešte bónus 2000 podielov naviac, tak ak zaplatí na začiatku dvojitú splátku prvý mesiac, čiže namiesto 200 dolárov zaplatí 400, tak dostane 2000 podielov, dokopy to je presne 80 tisíc podielov a vtedy je ten diskont 40. Ten diskont 40 vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Poviem to ešte inak. Za každý investovaný dolár dostávame 40 podielov. Keď firma pôjde na burzu, mala by vstupovať na burzu s tým 1 dolárom, s takou vstupnou cenou, tak potom za ten 1 dolár náš teraz investovaný budeme mať v budúcnosti tých 40 dolárov. Samozrejme, ešte nie je určený presný dátum vstupu na burzu. Môj odhad je niekoľko rokov, ale uvidíme, čas všetko ukáže. Čo je dôležité spomenúť, dividendy, vyplácanie dividend, čiže podielov na zisku, nijako nesúvisí so vstupom na burzu. Dividendy bude spoločnosť vyplácať hneď vtedy, ako náhle bude zisková a bude vlastne dosahovať reálne zisky každým rokom, vďaka tomu, že sa budú stavať tie trate, že sa budú
preprava ľudia, preprava tovary a tak ďalej. Verím, že je to všetko jasné. No a čo sa týka tých jednorazových programov, tak buď sú určené pre veľkých investorov, kde sú sumy od 25 000 dolárov a viac, čiže 25 000, 50 000, 100 000 alebo aj 150 000 dolárov, aj takí ľudia sú, hlavne podnikatelia alebo firmy. Ale sú potom aj jednorazové balíky, by som povedal, kde sa dá investovať napríklad 350, 500, 1000 a podobne. Takže samozrejme platí, čím vyššia investícia, tým vyšší diskont, tým vyššia zľava. Ale myslím si, že keď sa aj vrátime sem, tak 80 000 podielov kúpiť za terajších 2000 dolárov a neskôr to bude mať hodnotu tých 80 000. A ak sa bude, keď sa budú stavať tie trate postupne po celom svete, tak určite sa tie akcie budú zhodnocovať a najprv môžu mať hodnotu desiatky dolárov, neskôr možno aj stovky dolárov, tak až potom to bude zaujímavé. A nie je to prvý prípad, čo sa takto akcie vyvíjali. Samozrejme, až čas ukáže, do akého rozmeru sa celý tento projekt presadí, ale ten potenciál je tu obrovský. Odkiaľ sú ešte tie čísla? Tak celé to duševné vlastníctvo spoločnosti na začiatku v roku 2013 bolo ohodnotené na sumu presne 400,8 miliardy dolárov. To sú všetky patenty, ktoré je vlastne pán Junický so svojím tímom. Potom celé to know-how, celá tá technológia vlastne je vyjadrená v tomto čísle. A postupne sa ten majetok teraz začína zhmotňovať. Sú tu tri dôležité zmluvy, klientská, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. To znamená, že všetko je právne podchytené a všetko je legálne, napriek tomu, že aj toto napadajú ľudia na internete, ale málo kto študoval tieto zmluvy, čiže je to, by som povedal, mlatenie prázdnej slamy. Dokonca sa kupujú podiely priamo od Euro Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže investujeme do holdingu, do skupiny spoločnosti. A nominálna hodnota je 1 dolár, to som spomínal. Ako náhle je splatený celý balík, tak ten investor je zapísaný do celého registra všetkých investorov. Samozrejme, že ten zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale tento zoznam je v súlade s britským právom. Čiže tam všetky tieto právne náležitosti sú v tých troch zmluvách podchytené. Celkovo už je vyše 400 000 investorov z celého sveta z vyše 200 krajín a toto číslo každým dňom rastie. Pretože táto príležitosť tu už dlho nebude. Momentálne sme v polovici 13. etapy a celkovo tento projekt má 15 etap. Keď sa bavíme o tej startupovej fáze, v ktorej sa stále nachádza, čiže pred tým vstupom na tú burzu. Podobne sa vyvíjali aj tieto spoločnosti, ktoré pred sebou teraz vidíte a momentálne patria medzi najúspešnejšie a najziskovejšie firmy na svete. Ja veľmi rád používam príklad Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý svoj 10-percentný podiel hneď po 2 týždňoch odpredal za vtedajších 800 dolárov, ale asi nebol úplne najspokojnejší s tým rozhodnutím svojim, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. No ale ľudia robia aj viac, aj menej vydarené rozhodnutia. Čo je dôležité, nikto už nevie vrátiť ten čas späť. Čiže ani ten Ron Wayne už nespraví nič, že by sa vrátil do minulosti, ale takisto aj tento projekt, ak sa teraz rozhodnete, že to pre vás nemá zmysel a o pár rokov zistíte, že to bola veľká chyba, tak už to nejako nezmeníte. Takže je len na vás, či vidíte ten potenciál a ten zmysel v tomto celom a či chcete do toho dať svoje peniaze, ktoré sa vám v budúcnosti mnohokrát vrátia, ak
Ak sa tak rozhodnete, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento dnešný webinár, pretože oni už vám vysvetlia ďalšie veci a hlavne vás prevedú tou registráciou a všetkým, čo k tomu bude potrebné. Z mojej strany to je všetko. Ak máte nejaké otázky, tak teraz je na to priestor. Aj keď myslím si, že som celú tému pojal dosť podrobne a stále sa snažím pridať aj nejaké naviac informácie, aj keď celý tento webinár je určený pre nových ľudí, čiže väčšina tých informácií je určite základných. Dobre, vidím, že otázky nie sú. Som spokojný, že všetko bolo pochopené, takže prajem všetkým ešte krásny zvyšok dnešného večera. No a s niektorými sa možno uvidíme aj budúcu stredu, takže do